A ja by som ju tak hýčkal, keby mám toľko peňazí. Dám príklad na sebe. 2 roky dozadu som sa už s mojou ženou len spoznával a mal som 2 práce, aby som sa uživil a takmer nič navyše. Ale spravil som to takto. Nie, že sa zadusím. Zvládneš. Vymyslieť rande? 0 eur. Kiny navyše mám, sa musím len trafiť po tme. Myslieť na to, aby jej nebola zima? 0 eur. To miesto nie je nejako extra romantikuš, ale ja to spravím tak, aby bolo. Vynájsť sa? 0 eur. Dobre, môžeš. Spraviť playlist? 0 eur. Pripravil som nám večeru. Máme prosím pekne morčacie, vypražené prsia. Uvariť? 0 eur. Ber to tak, že tie suroviny som už doma mal a tak či onak by som šiel na nákup. Dneska Filipíno zakladá. Aj ovocná misa. Čeros. Alkohol, tak je tu kláštor. Tak boli nejaké bublinky. Cheers. Rozosmiať ju? 0 eur. Ešte by som si k tomu dala. Mliečko. Vedieť, čo má rada? 0 eur. Peniaze z teba chlapa neurobia, tak sa prestaň na ne vyhovárať.